Vítam vás pri ďalšom kódovacom súboji na stránke Code Fights v rámci série Programujeme s Yetim. V časti Ostrov vedomostí nás čaká level menom Maximálny rozdiel susediacich prvkov pola. Máme pole celých čísel a máme nájsť maximálny absolútny rozdiel medzi dvomi susediacimi prvkami. Tu je ten maximálny rozdiel 3, pretože 2 minus 4 je minus 2, absolútna hodnota je 2. 4 minus 1 je 3, absolútna hodnota sa nezmení, 1 minus 0 je 1. Takže výsledkom bude 3. No a týmto spôsobom budeme aj úlohu riešiť. Zvolíme si nejaké maximum, na úvod to bude číslo 0, pretože berieme do úvahy iba absolútnu hodnotu rozdielu tých elementov. Absolútna hodnota je vždy väčšia alebo rovná ako 0. A budeme porovnávať rozdiel tých dvoch susediacich prvkov, absolútny rozdiel tých dvoch susediacich prvkov s maximálnou hodnotou. Ak ten rozdiel bude väčší, tak máme nové maximum. Takže si zvolíme maximum 0. A v cykle for budeme začínať s indexom 0. A pretože potrebujeme dvojice, poslednou dvojicou bude dvojica čísel s indexami i-2, i-1, tak i sa bude meniť po dĺžku pola -1. Aby sme sa nedostali s týmto prvkom a ďalším prípadným prvkom mimo pola. Skončíme s predposledným prvkom a posledným prvkom. A budeme zvyšovať to i o jednotku. Ak rozdiel hodnot tých prvkov a jeho absolútna hodnota bude väčšia ako to maximum, tak máme nové maximum. Vstupný prvok s indexom i minus vstupný prvok s indexom i plus 1, čiže nasledujúci prvok je väčší ako maximum, tak maximum sa bude rovnať tento rozdiel. Takže by sme si to možno že mali radšej uložiť do nejakej premennej, aby som to nemusel znovu opisovať. Takže max rovná sa ten rozdiel. Z tohoto si urobím premennú rozdiel. Potom to budem porovnávať tu. A nakoniec po skončení tohto cyklu vrátim max. Deklaráciu a inicializáciu tej premennej max by sme mohli presunúť aj sem. Takže tu dáme var i sa rovná 0 a max sa rovná tiež 0. Pustíme testy, v poriadku, odošleme. Táto úloha tiež nebola ťažká. Pozrieme si okolie, žiadny JavaScript, tak ideme hneď do prvej desiatky. A tu máme nášho známeho Číňana a jeho riešenie. Ak si ho skopírujeme, ako funguje riešenie tohto Číňana? Na pôvodné pole najskôr použijem metódu slice s argumentom 1. To znamená, že sa vytvorí nové pole z tohto pôvodného pola, v ktorom bude chýbať prvok s indexom 0, pretože keď použijeme túto metódu s jedným argumentom, tak to znamená vytvorenie nového pola od prvku so zadaným indexom, v našom prípade od prvku s indexom 1 až do konca.
Použijeme toto pôvodné pole, tvoríme si konzolu, vytvoríme si pole A. No a použijeme na to pole A tú metódu slice. S argumentom 1. A vidíme, že tu chýba ten prvý prvok. Máme tu prvky 4, 1, 0 a mali sme 2, 4, 1, 0. Pričom pôvodné pole sa nezmenilo, takže sa vytvára touto metodou slice nové pole. To je dôležité, pretože potom na tomto novom poli sa použije metóda map. Táto metóda využíva callback s dvoma argumentami. Prvý argument znamená prvok toho nového pola a je index. Vytvárame si tú absolútnu hodnotu rozdielu medzi prvkom pola a tým starým polom. Takže keby som si to napísal, toto pole tu, 4, 1, 0, tak zistíme tie rozdiely medzi aktuálnym prvkom pola a prvkom pola s indexom i, pričom tie indexy sa menia v tom pôvodnom poli. Takže najskôr porovnávame štvorku s dvojkou. To nám ide 2, absolútna hodnota je 2. 1 minus 4 je minus 3, absolútna hodnota je 3. 0 minus 1 je minus 1, absolútna hodnota je 1. Takže máme tu tie isté výsledky, ako sme mali minule. No a potom z týchto hodnot zistíme maximálnu hodnotu. Ale pretože táto metóda dokáže pracovať iba jednotlivými prvkami, nie spolom, musíme použiť metódu spread, aby sme spola týchto čísel dostali iba obyčajné čísla 2, 3, 1 a z toho už zistíme maximálnu hodnotu. Môžeme si vyskúšať aspoň na testoch, že to naozaj funguje.